Pokoja, dobro, Ave Maria, všetkých vás srdečne pozdravujem z Prešova. Dnes ráno by sme sa spoločne chceli pomodliť Mariánske večeradlo. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého, amen. Zbuďme si úmysel, na ktorý sa chceme dnes spolu modliť Mariánske večeradlo. Sa všetci modlíme za víťazstvo nepoškvrneného srdca Panny Márie. Vo svete, osobitne v rodinách, na Ukrajine, na Slovensku, všade jednoducho, aby
zvíťazilo nepoškvrnené srdce, Panny Márii, ak bojujeme s nejakou ťažkosťou, s nejakým problémom, aby aj v tomto probléme zvíťazilo nepoškvrnené srdce, Panny Márii, ak sa modlíme za nejakú osobu, za jej obrátenie, aby s ním zvíťazil plán nepoškvrneného srdca Panny Márie, ktorý je všetkých zachrániť, všetkých priviesť k jej synovi. Ak sa modlíme aj za zosnulých, aby s nimi zvíťazil plán nepoškvrneného srdca Panny Márie, ktorý je každého priviesť do neba. Zbuďme si každý svoj vlastný úmysel. Vzývajme Ducha Svätého. Duchu Svätý, príď z neba a vydať rač zo seba žiaru svetla pravého, žiaru svetla pravého. Príď k nám, Otče strápených, darca darov sľúbených, svetlo srdca bolného, svetlo srdca bolného. Najvernejší tešiteľ, poslal ťa k nám spasiteľ, ty sladké občerstvenie, ty sladké občerstvenie. V práci si poľahčenie, spárne si ovláženie, v pláči si potešenie, v pláči si potešenie. Svetlo plné radosti, naplň srdca temnosti, ľudu tebe verného, ľudu tebe verného. Bezpomocnej milosti človek žije v hriešnosti, nie je v ňom nič dobrého, nie je v ňom nič dobrého. Očisť duše pramene, zavlaž, čo je znavené, uzdrav, čo je ranené, uzdrav, čo je ranené. Príď k nám, Duchu Svätý, príď k nám, Duchu Presvätý, príď k nám, Duchu Svätý, príď k nám, Duchu Presvätý. Príď, Duchu Svätý, príď nám mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď nám mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď nám mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty.
Vypočujme si posolstvo z Modrej knihy kňazom, najmilším synom Panny Márie, ktoré nám Panna Mária odovzdala prostredníctvom Dona Stefana Gobiho. Je to z 21. augusta 1987 Rubio, Vicenza, Taliansko. Bola to liturgická pamiatka na svätého Pia 10. Posolstvo bolo dané nahlas počas modlitby ruženca. Matka klaňania a zadozučinenia. Milí synovia, som rada, že ste prišli sem hore a ste ako celkom malé deti, ktoré sa nechávajú nosiť v mojom materskom náručí. Buďte stále viac malí, učenliví, čistí, prostí, oddaní a verní. Veľkú radosť zakusuje moje materské srdce, keď vás môžem všetkých prinášať ako vzácnu a vodnú obetu môjmu synovi Ježišovi, ktorý je skutočne prítomný v Eucharistii. Som matkou adorácie a zadozučinenia. Som prítomná pri každom svetostánku na celom svete. Moja materská prítomnosť vytvára nový svetostánok, plný lásky pre osamelú prítomnosť môjho syna Ježiša. Tvoj tvorí záhradu lásky jeho stálemu prebývaniu medzi vami. Je nebeskou harmóniou, ktorá zahaluje rajským čarom do spevu klaňajúcich sa anielov, do blaženej modlitby svätých, do úpenlivého utrpenia mnohých duší, ktoré sa v očistci očistujú. V mojom nepoškvrnenom srdci všetci vytvárajú koncert ustavičnej adorácie, neustálej modlitby a hlbokej lásky k Ježišovi, skutočne prítomnému v každom svetostánku na celom svete. Moje materské srdce zarmucuje a hlboko zraňuje, keď vidím, akže okolo božskej prítomnosti Ježiša v Eucharistii je toľko prázdnoty, toľko opustenosti, toľko nedbánlivosti a toľké mlčanie. Cirkev putujúca a trpiaca. Som tvoja matka a ty si rodinou všetkých mojich detí, archou novej zmluvy, ľudom Božím. Musíš pochopiť, že ohnisko tvojho života, prameň všetkých tvojich milostí, zdroj tvojho svetla, princíp celej tvojej apoštolskej činnosti je len tu, vo svetostánku, v ktorom sa uchováva skutočný Ježiš. Ježiš je tu, aby ťa očistil, aby ťa učil, ako máš rásť, aby ti pomáhal na ceste, aby ťa posilňoval vo vydávaní svedectva, aby ti dal odvahu k hlásaniu evanjelia, aby ti bol oporou v každom tvojom utrpení. Spoločne vyznajme našu vieru. Verím Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, Svetú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný, daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech osvecuje náš rozum. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech upevňuje našu vôľu. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou,
požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech posilňuje našu pamäť. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Prvé tajomstvo bolestného svätého ruženca. Učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom. Koľko príkladných prejavov pokory nám dal Ježiš na Olivovej hore. Leží na tvári pred nebeským Otcom ako veľký hriešnik, obťažený všetkými neprávosťami sveta. Volá k nemu s pokorou a dáva sa mu na milosť a nemilosť. Zdáva sa svojej vôle a svojich prianí. Tak sa ponižuje, že hľadá posilu svojich učeníkov. Pokorne znáša potupu, zradného bosku a hanbu, že má medzi svojimi najdôvernejšími priateľmi zradcu, ktorý ho predal za cenu otroka. Odovzdáva sa do moci zlých ľudí, je spútaný ako zločinec. On, ktorý má všetko vo svojej moci. Aké oslnivé svetlo to všetko vrhá na jeho výzvu. Učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný, daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa pred nás krvou potil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa pre nás krvou potil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa pre nás krvou potil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami, na požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa pre nás krvou potil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa pre nás krvou potil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa pre nás krvou potil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa pre nás krvou potil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa pred nás krvou potil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa pre nás krvou potil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen.
Zdravás, Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa pre nás krvou potil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Adoremus in aeternum, sanctissimum, O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Druhé tajomstvo bolestného svätého ruženca. Pán Ježiš, ktorý je pre nás bičovaný. Len pokorný je čistý. Bičovanie znamenalo verejné povzbavenie cti. Ježiš, ktorý bol hodný všetkej úcty, sa stáva človekom bez cti. Koľko hrubosti musel zniesť pri zobliekaní a bičovaní pri stĺpe zločincov. Týmto svojim nesmiernym a bolestným ponížením vykupuje stratenú česť ľudskej duše pred Bohom, ktorú ľudia stratili hanebnými hriechmi tela, a nevinným vykupuje pokorné vytrvanie v čistote. Ježiš sa podrobil krutým ľuďom, aby človek bol podrobený Božiemu zákonu. Stal sa otrokom, aby človek nikdy neotročil hriechu nízkosti pod zámienkou zradnej slobody. I od teba sa vyžaduje pokora pri zachovávaní čistoty. Buď pokorný zvlášť pokušení, aby si nepadol. Pád do nízkosti hriechu je následkom pýchy. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás, Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás, Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás, Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás, Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás, Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás, Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen.
Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Adoremus in aeternum sanctissimum sacramentum. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachrán nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Tretie tajomstvo bolestného svätého ruženca, korunovanie trním. Krest za našu pýchu. Král večnej slávy je potupený. Trosky nejakého stĺpu, to je potupený trón. Znak vladárskej moci, žezlo, to je potupná trstina. Potupná koruna je trnie, ktoré vyrástlo z kliatby hriechu v srdci. Potupný pozdrav, buď pozdravený kráľ, je sprevádzaný ranami a pľúvaním. A zatiaľ, čo tlčú trním ovenčenú božskú hlavu, nádvorím znie hlasný smiech rúhavého davu, ktorý je tým divokejší, čím je Ježiš tichší a pokornejší. Tu je trestaná moja pýcha. Trón znamená, že chcem prednosť. Vojenský plášť znamená svetáckú starostlivosť. Žezlo, že chcem vládnuť, pyšne uplatňovať seba. Koruna, že koľko mám v hlave roztopašných samolúbých myšlienok. A výsmešné pozdravy, že neznesiem žart ani upozornenie. Úbohý Ježiš, koľko si pre mňa vytrpel. Pomôž mi, aby to nebolo nadarmo. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pred nás trním korunovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami
a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Adoremus in Ježišu, odpusť nám naše hriechy. Sláva o Ježišu, odpusť nám naše hriechy. Zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Štvrté tajomstvo bolestného svätého ruženca, Pán Ježiš, ktorý pre nás nesie ťažký kríž. Po stopách tichého Ježiša. Cesta na popravisko je cestou hanby. Touto cestou kráča Ježiš Nazarecký. Ukazujú na neho prstom. Kde je vlastne jeho moc? Kde sú jeho prívrženci? Hľa, ako sa len vlečie, aký je opustený. Je v koncoch so svojou slávou. S radou divákov po ňom hádžu kameňmi, pouličnými odpadkami. Len pred 5 dňami so slávou vchádzal do Jeruzalema a dnes je s hanbou vedený z mesta von na popravu. Všetka táto verejná hanba padá i na Pannu Máriu, ktorá ide za Ježišom. Pozrite sa, to je matka toho zločinca. Ježiš ide tichý, trpezlivý. V jeho stopách je jeho verná podoba, Panna Mária. A mňa, ako skoro prejde trpezlivosť pri ťažkostiach, pri nezdaroch, nepozornosti alebo zlomyselnosti iných. Stratil som stopu tichého
a pokorného Ježiša. Panna Mária, pomôž mi ju nájsť. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami. A požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý pre nás ťažký kríž niesol. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami. A požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý pre nás ťažký kríž niesol. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý pre nás ťažký kríž niesol. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý pre nás ťažký kríž niesol. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý pre nás ťažký kríž niesol. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý pre nás ťažký kríž niesol. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý pre nás ťažký kríž niesol. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý pre nás ťažký kríž niesol. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý pre nás ťažký kríž niesol. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý pre nás ťažký kríž niesol. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Adoremus in aeternum, sanctissimum sacramentum. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachrán nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Piate tajomstvo bolestného svätého ruženca, Pán Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný.
pre tvoje uzdravenie. Kalvária je vrchol Kristovho poníženia. Ježiš je pripočítaný k zločincom. Koľko poníženia zniesol. Smejú sa mu. Iných zachraňoval, sám seba nemôže zachrániť. Podozrievajú ho z klamstva. Je kráľom Izraela. Nech teraz zostúpi z kríža a uveríme v neho. Spoliehal sa na Boha. Nech ho teraz vyslobodí, ak ho má rád. Veď povedal, som Boží syn. A takto pokračuje ďalej. 3 hodiny. Srdce Ježišovo bolo skutočne potupením nasýtené. Ježiš sa nebrání. Ako keby tie zlé posudky proti sebe potvrdzoval, volá, Bože môj, prečo si ma opustil? Ako vyzeral v očiach národa? Zlorečený, kto visí na dreve kríža, hovorí písmo. A ľud pozná tento výrok a podľa neho súdi Ježiša. Ako vyzerala jeho požehnaná matka, stojaca pod krížom. Keď ani toto poníženie Božieho syna jeho matky nevylieči našu pýchu, tak čo nás uzdraví a zachrání? Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami. Na požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami. A požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritu
erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Adoremus in aeternum sanctissimum sacramentum. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Pomodlíme sa na úmysel svätého Otca, Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech jej teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Pane Ježišu, vyslíš svätého Otca, pápeža Františka, daj mu všetko, o čo prosí v Tvojom mene od nebeského Otca, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Spojme sa so všetkými svetostánkami sveta a odprosujme za nás, za naše rodiny i ľudstvo, modlitbou anjela svätými. O môj Bože, verím v Teba, klaniam sa Ti, dúfam v Teba a milujem Ťa. Prosím o odpustenie pre tých, ktorí neveria v Teba, neklaňajú sa Ti, nedúfajú v Teba a nemilujú Ťa. Najsvetejšia Trojica, Otec, Syn a Duch Svätý, s hlbokou úctou sa Ti klaniam a obetujem Ti najsvetejšie telo, krv, dušu a božstvo nášho Pána Ježiša Krista, prítomného vo všetkých svetostánkoch sveta, na odprosenie všetkých urážok, ktoré sa Ti dostávajú. Prosím Ťa obrať úbohých hriešnikov pre nekonečné zásluhy Jeho najsvetejšieho srdca a na ordovanie nepoškvrneného srdca Panny Márie. Amen. Zasveďme sa teraz nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. Panna Mária Fatimská, Matka milosrdenstva, Kráľovná neba a zeme, Matka sedembolesná, útočište hriešnikov. My sa pripájame k mariánskemu hnutiu a zasvecujeme sa celkom osobitným spôsobom Tvojmu nepoškvrnenému srdcu. Týmto zasvetením rozumieme žiť s Tebou a skrze Teba všetky svoje záväzky, ktoré sme na seba vzali svojim krstným zasvetením. Preto sa zavezujeme usilovať sa o svoje vnútorné obrátenie tak veľmi požadované evanjelium, aby sme sa zbavili každej náklonnosti k sebe samým, k ľahkým kompromisom so svetom, aby sme boli ako Ty vždy ochotní plniť jedine Božiu vôľu. Dobrotivá a milosrdná Matka, zverujeme Ti seba samých a svoje kresťanské povolanie, aby si ho v tejto rozhodujúcej hodine, ktorá ťažko dolieha na svet, použila pre svoje spásonosné zámery na záchranu duší. Zavezujeme sa preto žiť svoje kresťanské povolanie podľa Tvojho priania. Predovšetkým sa chceme usilovať o obnovu ducha modlitby a pokánia, horlivú účasť na slávenie Eucharistie, apoštolát, každodennú modlitbu svätého ruženca a prísny spôsob života v zhode s evanjeliom, aby sme tak dávali dobrý príklad v zachovávaní Božieho zákona a v praktickom žití kresťanských čností, predovšetkým čistoty. Tiež Ti sľubujeme, že chceme byť spojení so Svätým Otcom, s hierarchiou s ním zjednotenou a so svojimi kňazmi a tak postaviť rádzu pokračujúcemu odboju proti učiteľskému úradu cirkvi
a brániť ho proti útokom, ktoré ohrozujú samotné základy cirkvi. Pod tvojim materským vedením a ochranou chceme byť tiež apoštolmi tejto dnes tak nutné jednoty modlitby a lásky s pápežom a vrúcne ťa prosíme preňho o zvláštnu ochranu. Napokon ti sľubujeme šíriť medzi tými, s ktorými sa stretáme, obnovenú úctu a dôveru k tebe. Sme si vedomí, že ateizmus spôsobil u mnohých veriacich stroskotanie vo viere, že znesvetenie vniklo i do svätého Božieho chrámu a neušetrilo ani mnohých našich kňazov, že sa zlo a hriech stále viac šíri vo svete. Preto sa s plnou dôverou odvažujeme pozdvihnúť svoje oči k tebe, Ježišová naša milosrdná mocná matka, a znova ťa dnes prosiť o pomoc pre záchranu všetkých tvojich detí a s veľkou dôverou ju od teba očakávať. Ty milostivá, dobrotivá, sladká Panna Mária. Amen. Zaspievajme si mariánsku hymnu. Požehnanie Pán s vami. Nech vás, tých, za ktorých ste sa modlili, aj všetkých tých, ktorí sa s nami budú modliť neskôr zo záznamu, žehná, naplňa pokojom a láskou, ochraňuje od všetkého zla, uzdravuje na príhovor nepoškneného srdca Panny Márie, všetkých vašich svätých patronov, svätého Františka, svätej Kláry, všemohúci Boh Otec i Syn, i Duch Svätý. Ostávajte v pokoji. Dnes je prvá sobota v mesiaci. Máme tu v Prešove, budeme mať ešte mariánske večeradlo 15.15 a po ňom máme takú tematickú svätú omšu. A svätá omša bude slúžená na úmysly, ktoré
budú môcť ľudia vhodiť do takéhoto srdca, tak ja som napísal tiež taký úmysel, ktorý tam je za všetkých, ktorí sa dnes so mnou modlili večeradlo na ich úmysly. Takže dneska máte ešte taký darček, tak svätá omša bude dneska slúžená aj za vás a všetkých vašich, za ktorých ste sa modlili. Takže vidíme sa o týždeň, ak sa zobudíme. S Pánom Bohom. Ave Maria.